Prosím ťa, milý. Ešte si to rozmyslí. Robím to len pre malého. Nechcem, aby sa jeho rodičia pre mňa rozviedli. Ale ty predsa za nič nemôžeš. Jediným viníkom je jeho otec. Ty s tým nemáš nič spoločné. Už o tom nehovorme. Ty to aj tak nikdy nemôžeš pochopiť. Prosím ťa, netráp ma aj ty. Dobre. Otec Manuel mi kedysi dávno povedal, že keď raz príde čas a ty budeš chcieť odísť, mám ťa nechať. Tak si teda choď. Otvor. Môžem? Áno. Neodchádzaj. Si tu doma. Nikdy som tu nebola doma. Neodchádzaj. Len ju nechaj, nech si ide. Keď odíde, zavládne v tomto dome konečne pokoj. Prepáč, ale ak raz odtiaľto odídem, tak ten, kto bude mať pokoj, budem ja. Ja tiež. Pretože si to najhoršie, čo ma kedy v živote stretlo. To najhoršie. Nepočúvaj ho. Nie, nepočúvam. Prepáč mi, všetko som to zavinila ja. Nie, ty nie. Ale ani ty nie. Naozaj si to myslíš? Keď som sa zoznámila s Pablom, vedela som, že je do teba zaľúbený. Nie. Áno. Pablo na teba stále myslí. Má rád aj mňa. Viem, že sa chce zmeniť. Chcem tomu veriť. Kvôli synčekovi. A aj kvôli sebe, samozrejme. Veľmi ho ľúbiš? Áno. Tak odtiaľ to nesmieš odísť. Ani ty nie. Prisahám, že medzi mnou a Pablom nikdy nič nebolo. V mojom živote je jeden muž, len jeden. Len Ivo? Pokúšam sa na neho zabudnúť. Veľmi ťa milujem. Nie, nie. Áno. Nie, áno. Nezaujíma ma. Teraz ma zaujíma iba to, čo sa chystáš urobiť ty. Asi tu ostanem. A pokúsim sa vzťah s Pablom zasa vzkriesiť. Možno sa mi to nepodarí, ale nevzdám sa bez boja. Myslím si, že by si mala urobiť to isté. Ostať tu? Mhm. Bude to ťažké. Pre nás obe. Réžia. Najprv sme boli spolu na večeri, no a potom sme boli ešte v divadle. A vieš, na čom sme boli? Čo je s tebou, mami, onemela si? Keď rozprávam, tak ma nepočúvaš. Ale počúvam. Nikdy ťa nezaujíma, čo ti hovorím. Mami, ty mi nerozumieš, to je všetko. Ty tomu nerozumieš, Marta. Ripe, ty sa nikdy v živote nerozvedie, nie si prvá, s ktorou si kráti čas, veď aj jeho manželka o tom vie. Mne je to jedno, mami. A to prečo? Ripe, ty je bohatý muž, páči sa mi dostávať darček. Ale Marta, to je predsa nemorálne. Pre neho to nič nie je a mňa si tým nekúpi, jasné? Nič nebolo a ani nebude. Vtip je v tom, že o tom nevie a kým to zistí, budem dostávať darčeky. Neverím vlastným ušiam, to sa mi sníva. Tak tomu uver a pozri sa. Pekný? Nikdy v živote som taký drahý prstienok ešte nedostala. Teraz, keď ho mám, chcem ďalšie, mami. Urobím všetko preto, aby som ich dostala čo najviac. No tak, upokoj sa. Nebudem pokojný, kým bude v dome, kým ju budem stretávať. Povedal si, že ste boli iba kamaráti, čo také ti mohla urobiť? Len kamaráti, nič viac. Tak ti to môže byť jedno. Nie je mi to jedno, hlavne preto, že mi veľmi vadí to, čo urobila Marine. Nemôžem tomu uveriť, to je... Neublížila jej, nie, Pablo to spískal, Pablo je na vine. Už na to zabudni. Zabudnem na to, keď bude preč, keď zmizne. Potom budem mať pokoj. Ivo, vieš čo? Poďme niekam a tam si... Nechce sa mi nikam ísť. Chcem, aby odtiaľ to odišla. Vykašli sa na ňu. Poď, ideme sa niekam prejsť. Súhlasíš? Roky. Roky.
A čo? Máš, práve ti to prišlo. Áno? Áno. Z Paríža? Nie, asi nie, otvor to. Stalo sa niečo? Nie, to je od priateľa, čo má agentúru. Aha. Usporadúva rôzne poľovačky. On ťa pozýva na poľovačku? Áno, presne tak. Aha. Áno, áno. No dobré. Pozýva aj partnerku. Tak choď, prídeš na iné myšlienky. To myslíte vážne? Jasné, prečo nie? Ja nemám partnerku. Mili mi všetko povedala. Ďakujem ti. Za čo ďakujete? Povedala si jej, aby ostala. Som rada, keď je v tomto dome. Nebolo by spravodlivé, keby musela odtiaľto odísť. Ona za nič nemôže. A ako si na tom s Pablom? Tak. Mili hovorila, že aj ty tu ostávaš. Áno, rozhodla som sa, že tu ostanem. Ak sa naše manželstvo rozpadne, nebude to mojou vinou. Posledná šanca. Predpokladám, že už ťa tvoj manžel nebije. Nebije. Nie, už nie. To sa zmenilo. A ak mám byť úprimná, všetko sa vracalo do starých koľají. Až do toho incidentu. Si veľmi dobré dievča, Marina. Zaslúžiš si byť šťastná. Chcela by som žiť s Pablom a malým. Pretože len tak budem naozaj šťastná. Nebudeme si nič nahovárať, je na tom zle. Robí mi veľké starosti. Bojím sa, aby niečo neurobil. No, no. Ja by som nič také nevidel. Ja tiež. Dostal pozvánku na poľovačku a nechce tam ísť. To je škoda, určite by mu to prospelo. To je pravda. Keby na pár dní odišiel, pomohlo by mu to. Musíme ho nejako prehovoriť. Hej, ale ako? V tomto prostredí nezabudne na to, čo sa stalo. Všetko mu tu pripomína Viktóriu. Prehovor ho ty. Môžem to skúsiť, ale neviem, či sa mi to podarí. Prosím ťa, tváriš sa, ako by s ním už bol koniec. Skús to, buď optimista. Nekričte na mňa, nič som vám neurobil. Musím sa vykričať. Ty si ešte tu? Jasné, že som ešte tu, alebo ma hádam, nevidíš? Vieš čo? Nikam nejdem. Nie? Vieš prečo? Prečo? Pretože viem, že ťa to veľmi naštve, keď sa rozhodnem ostať. Pokojne si tu ostane, áno? Ja ťa budem ignorovať. Ignorovať? To ja teba budem ignorovať. Budem ťa ignorovať tak, že ťa to budem mrzieť. Čo ti je? Raz sa z neho zbláznim. Pokračuje to? Áno, Roky, je to ako začarovaný. Tu si. Strašné, neviem, hľadám čo ťa. Ahoj. Bernardo mi práve povedal o tej pozvánke. Čo sa deje? Roky dostal pozvánku na poľovačku. Aha. Čistý vzduch mu urobí dobre, príde tam na iné myšlienky. Áno, Ramon má pravdu, mal by si ísť. Nie, a na čo? Na čo? No. Aby si sa trochu pobavil. Tá pozvánka je pre dvoch ľudí. Áno? Išiel by som s tebou, ale Sokor ma nepustí. No. Tak si skús niekoho nájsť. No. Ako? Vedie v Paríži. No. Preber sa, Vicky je v Paríži, musí si zohnať inú partnerku, ty nemáš kamarátky. Všetky kamarátky sú dávno zadané. Nie. Všetky nie. Viem o jednej, s ktorou sa zabavíš a s ktorou ti bude určite dobre. No vidíš, a je to. Kto je tá baba? Ty. Vidíš? Ja? Asi som hluchý, nepočul som klopanie. Ide o jednu veľmi dôležitú vec, preto som prišiel za tebou. Volal mi González. Nevie, že viem o tom, že ste spolu rokovali. Nechápem, čo tým naznačuješ. Nechápeš? Nie. Ak sa na veci nedohodne s tebou, urobí všetko preto, aby získal mňa. Obchod uzavrie so mnou. Federico, prečo si taký tvrdohlavý, čo nechápeš, že s tými pozemkami tu určite niečo nehrá? Ivo, hovor si, čo chceš, ale mňa od toho obchodu iste neodhovoríš. Ja ťa od ničoho odhovárať nechcem. Chcem len, aby si si všetko ešte raz preveril. Nič viac, celú vec treba preskúmať a bodka. Znovu opakujem. Nepoučuj ma, ako mám robiť svoju prácu. Nestaraj sa. Skončil som. Tomu sa hovorí likvidácia. Likvidácia. A prečo? Pretože ty ten podnik zničíš. To je chumaj. S dovolením, toto vám práve prišlo. Ďakujem. Prepáčte. Zase si sa pohádal s Federikom, čo? Čo to je? Nič zaujímavé. Ivo?
Lebo to je pozvánka na polovačku, musíme tam ísť. Nemám rád lov. Je to pozvánka pre dvoch, prečo nechceš? Nikam nepôjdem. Pôsobí to na mňa deprimujúco. Myslím si, že lovenie zverí je veľmi nemorálne. Kruté. Odsudzujem to a bodka. Kto hovorí, že musíme loviť? Urobíme si pár pekných fotiek, oddychneme si na vzduchu a možno, že tam prídeš na iné myšlienky. A vieš, že máš pravdu? Zavolám tam a potvrdím to. Pôjdeš so mnou? Urobil si mi tým obrovskú radosť. Takže tu ostaneš. Áno, ostanem. Nevieš si predstaviť, akú radosť si mi teraz urobila. Aby ti to bolo jasné, ostávam tu. Pretože nechcem, aby bol môj syn bez otca. Nesklamem ťa. Uvidíš, že teraz nesklamem. Toto je naša posledná šanca, chápeš? Naozaj posledná. Naše manželstvo je veľmi krehké. Musíme sa obaja snažiť. Chcel by som vedieť ešte jednu vec. Akú? Miluješ ma?